V dňoch 16. až 17. novembra 2013 sa konalo ďalšie stretnutie partnerov z Poľskej a Slovenskej republiky v rámci projektu kultúrno-generačného dedičstva Žilinského a Žilinského regiónu. Bola to skvelá príležitosť na prehlbenie ich vzťahov. Zbor z Gilovíc začal svoj pobyt na Slovensku návštevou jedného z najvýznamnejších miest v regióne Orava, Oravského hradu. Polhodina, ktorú strávili na hrade, bola vyplnená históriou i viacerými príbehmi a legendami spojenými s hradom. Ďalším miestom pobytu bola návšteva akvaparku v Bešeňovej. Tam si všetci účastníci užili teplé liečivé kúpele. Pobyt v Oravskom Veselom potvrdil priateľstvo oboch partnerov. Spoločný spev a tanec naplnili prvé sobotnejšie stretnutie. V nedeľu 17. novembra o 10. hodine sa v miestnom kostole konal prvý z dvoch koncertov detí a mládeže zo zborov Pilsko a Gilovianka. Mariánske piesne umocnili sviatočné nedeľné predpoludnie s takmer 400 účastníkmi omše. Druhý koncert sa konal v Dome kultúry, pri ktorom partneri predstavili svoje tanečné programy. Koncert skončil s búrlivým potleskom zaplnenej sály. Sami viete, ako nás treba napodobňovať, lebo sme nežili medzi vami neporiadne, ani sme nejedli niečí chlieb zadarmo, ale vo dne v noci sme ťažko a namáhavo pracovali. Serdecznie muszę powiedzieć, że w takiej liczbie nie widziałam Was już od bardzo dawna. Szanowni Państwo, pół roku od czerwca realizujemy piękny projekt. Ważonej dany a Pani, już pół roka od juna realizujemy bardzo krasny projekt. Partnerstwo kultury regionu Żywieckiego i Żylińskiego. Partnerstwo kultur regionu Żylińskiego a Żywieckiego. Bardzo nam miło, że trafiliśmy na wspaniałych partnerów zespół Pilsko z Orawskiego Wesela. Bardzo nas cieszy, że my natrafili na urzędnych partnerów, którymi jest subor, dziecki folklorny subor Pilsko z Orawskiego Wesela. Thank you.
z toho, že na tomto javisku sme dneska mohli vidieť od nejakého dvojročného dieťaťa až po šedivé vlasy, a to všetko sú ľudia, ktorým sa folklor páči a ktorí živia dedičstvo našich dedov, lebo ja som rozmýšľal, že od akého slova je dedičstvo. To je niečo, čo dedíme od deda, od pradeda. A to slovo dedo je stále tu nás spomínané aj v tomto dedičstve. Takže chráňme si to, čo do nás zasiali, a ďalej to rozvíjajme a dávame to ďalším generáciám. Ja by som ešte srdečne chcel poďakovať našim hosťom, folklórnemu súboru Gilom Janka z Gilovíc. Ešte raz by som poprosil potlesk. Veľké právo, a keďže tento súbor tohto roku oslavoval 50 rokov od svojho založenia, ja by som takúto im odovzdal takú spomienku na dnešný deň, dnešnú nedeľu, na našu obec, a vlastne tu na je vyobrazené, kde začínali, tu na je kostol, a je tu aj miestne kultúrne stredisko, kde končia. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem folklórnemu súboru Gilom Janka. Spomínajte na nás, a ja myslím, že to nie je naše posledné stretnutie, že Gilom Janku tu na Moveselo môžeme privítať, pretože každý rok uvidíme, ako sa dohodneme. Takže dovidenia a ďakujem vám všetkým, že ste naplnili túto sálu a pomohli tak zážiť v ostolnej oslave folkloru našej obce. Dovidenia.